dostala sa ku nám takáto bazálka, to je taká bylinka a je veľa. Tak ukážem vám, ako si urobíte domáce pesto. Takže deťurence, keď to máte, tak to teraz umieme vo vode s citrónovým olejom, aby sa to dobre poumývali všetky špinky odtiaľ. A ak náhodou nemáte taký olej, no tak nevadí, no. No tak teraz, keď to umieme, milé deťurence, tak to ideme vysušiť trošku, dobre, aby tam nebolo toľko vodičky. Au! Krútime, krútime! To je horšie, jak na kolo točí. Au! Zatiaľ sušíme, je to dôležité to aspoň trošku vysušiť, čím viac, tým lepšie. Tá bazálka nemá byť mokrá, my tam nechceme vodu. Tá bazálka tak obsahuje nejaké šťavy, takže pekne to sušíme, vysušíme čo najlepšie. A medzi tým si pripravíme cesnak. Tak dali sme si trošku olivový olej do hrnčeka na panvičku a dáme tam cesnak. Môžeme tam dať do toho pesta aj surový cesnak, nemusíte ho takto opiecť, ale bude taký jemnejší ten cesnak, nebude taký štiplavý, takže my to takto zjemníme. No tak cesnak sa nám troška usmažil, výborne. A teraz budeme mixovať kešu orechy. Takže kešu máme pomleté, pripravené, no a začneme teda mixovať túto bazálku. Dobre, takže pomixujeme bazálku, tým začneme. Dobre, ideme do tej bazálky, ktorá ešte je taká polorozmixovaná, teraz dáme ten cesnak. Pridáme tam už trošku olivového oleja. Nech to lepšie rozmixuje. Uvidíme, ako to bude mixovať. No, vyzerá to takto. Ideme tam pridať teraz toto kešu. Dáme tam sol a ešte trošku olivového oleja. Tu máme parmezán, pozrite. Ňam, ňam. Šupadám. Dobre. No takže pesto. Urobili sme tam ešte takú vec, že sme tam dali predsa len jeden strúčik cesnaku. A je to trošku tam aj cítiť, takže detičky, možno vám to bude štiplavé. Dali sme tam trošku parmezánu. Ale není to nutné tam dávať, lebo aj tak nejde tam o chuť parmezánu, ale o chuť bazálky, takže hlavne to tam musí byť cítiť. Parmezán si potom dáte na cestoviny. No, takže tak. Pesto sme zaliali olivovým olejom na vrchu, nech to pekne drží svoju farbu. Krásnu inak to má. A aj Agate chutí. Ale nie, ona nechutnala. No tak to vyzerá fajnovo, mňam, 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 tak vidíte, takto si to môžete doma urobiť, špagety, alebo iné cestoviny, toto sú penne, takže mňam, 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 mňam.